A my se tím pádem můžeme posunout k další položce v našem programu. Já bych chtěl přivítat dalšího hosta, který bude online. Konkrétně je to Slávka Šikurová, generální ředitelka společnosti Predu, která vystoupí na téma veřejná správa plus AI rovná se spolupráce, která nemusí být jen sci-fi. Slávko, vítám vás a je to vaše. Dobrý deň prajem všetkým. Takže to, že to nie je sci-fi, to už sme sa dopočuli v predchádzajúcej prezentácii, čo ma teda úprimne veľmi teší. My sme spoločnosť Predu, ktorá robí podobné riešenia, robíme úplne inovatívne, hlavne z oblasti umelej inteligencie a automatizácie. A dneska by som vám rada ukázala naživo, nebudem mať žiadne slajdy, budem vám iba ukazovať úplne naživo príklady, kde už sme takéto riešenia implementovali v rámci štátnej správy. Mám vytipované také 3 príklady pre vás v Čechách a na Slovensku a teda poďme sa na to pozrieť. Budem šerovať teda už nie moju obrazovku ako dosiaľ, ale konkrétne tento príklad. Dúfam, že teraz všetci vidíte. Toto je zdravotní poisťovňa Ministerstva vnitra. Možno poznáte takúto zdravotní poisťovňu. Na tejto zdravotnej poisťovni máme implementovaného od 1. kvietna chatbota na báze umelej inteligencie. Tento chatbot funguje naozaj s mierou presnosti 97 až 100%. Nadväzuje na predchádzajúceho speakera, že nakoľko tá umelá inteligencia vie podávať tie odpovede presné alebo nepresné. A dovolím si povedať, že sme to naozaj tak vytrénovali, že tá miera presnosti je až takáto. Možno úplne na začiatok poviem, že ako sa to dá aj urobiť, ako sa to dá kontrolovať. Máme sadu 100 otázok, na ktorých si kontrolujeme tie presnosti, samozrejme tie otázky sa aj menia a sledujeme vždycky správnosť odpovede voči tým nastaveným otázkam. Takže takto si vieme tú presnosť úplne výborne odkontrolovať, nie len my, ale teda hlavne samostatný klient. Takže čo tu vidíte? Zdravotní poisťovňa Ministerstva vnitra má množstvo zákazníkov a má veľmi veľa otázok. Na klientských centrách, možno to niektorí poznáte, sa čaká vo frontách, dovolať sa nie je úplne jednoduché a zámer teda bol nahradiť aspoň časť týchto dopytov automatickým odpovedačom. Čiže máme tu takéhoto chatbota, ktorého vidíte na tej stránke, volá sa 211, čo je teda takéto ich známe číslo, ktoré možno poznáte. Chatbot nie je až taká super inovácia alebo novinka, chatboty existujú už nejaké obdobie, ale je ich relatívne málo, ktoré sú nasadené v štátnej správe a sú na báze aj umelej inteligencie. A hovorím o tom, že aj, pretože my robíme chatboty ideálne v kombinácii stromovej štruktúry a umelej inteligencie. Hneď vám to ukážem. Čiže keď tu vidíte ten chatbot sa aj predstaví, že som chatbot s umelou inteligenciou, rada vám poradím, vyberte systém. Prvú otázku vždycky máme, lebo máme úplne rôznu sadu otázok podľa toho, že či je človek poistencom alebo nie je poistencom. A keď je človek poistencom, tak máme nejaké základné informácie, ktoré sú úplne aktuálne, ktoré ich tam teraz vložíme a týmto spôsobom tomu klientovi totižto aj nejakú informáciu vsunieme. Keď mu dáme možnosť iba sa pýtať, tak vlastne my mu informáciu podsunúť nemáme ako. Ale úplne prvá sada sú otázky, kde si môže on vybrať. Z toho, čo ho zaujíma. Prečo to robíme? No, možno sa budete čudovať, ale veľa ľudí ani nevie položiť vlastnú otázku, alebo nevie potom s tou danou informáciou úplne dobre narábať. Takže preto sú aj časti tých chatbotov, kde ich vlastne navádzame, poskytneme nejakú základnú informáciu a rovno k tej informácii rozmýšľame, na čo sa človek v súvislosti s tou informáciou môže chcieť ďalej spýtať. Takže to sú bežné stromové chatboty. Čo sa týka tej fázy umelej inteligencie, to je to, kde som hovorila o tých 97 až 100% správnosti, tak opäť upozorňujeme, že sú zostavené odpovede umelou inteligenciou, majú informatívny charakter aj napriek tej vysokej správnosti tých odpovedí a odporúčame aj to, ako komunikovať s tým chatbotom. Z našej skúsenosti robíme relatívne naozaj že veľa chatbotov. Vidíme to, že pri používaní umelej inteligencie v chatbotoch sa ľudia majú často
potrebu pýtať spôsobom ako do Google. Že zadajú trebárs iba heslo. Ja neviem, v tomto prípade, že auto, hej, by mohlo byť. No, to naozaj nie je, umelá inteligencia v chatbotoch nie je Google a používa sa úplne iným spôsobom. Lepšie je ten dotaz zadať čo najpresnejšie a kľudne aj celou vetou a potom sa dopytovať. I napríklad tu nám môžem položiť nejakú otázku. Položím otázku aj vám poviem pre zaujímavosť, že ktorá je najčastejšia otázka je, ako nájsť zubára, ktorý prijíma nových pacientov. A možno ste si všimli, že píšem po slovensky, hoci celý chatbot je v češtine, ale podľa toho, ktorým jazykom komunikujem, podľa toho komunikuje naspäť na mňa ten chatbot. Čiže takto mi odpovie na vyhľadania zubárov, môžete použiť aplikáciu a môžem pokračovať ďalej. Hej, nadväzujem, že kde je tá aplikácia? Aj ste si možno všimli, že opakujeme otázku. Nie u všetkých chatbotoch to máme, ale špeciálne tento klient to chcel urobiť, aby sme sa uistili, že vždy správne pochopil otázku. Čiže takýmto jednoduchým spôsobom viem sa normálne rozprávať úplne ako so živým človekom. Že položím otázku, dostanem odpoveď a položím ďalšiu otázku. Tu vám ešte možno upozorním nejaké palčiky hore-dole, čo si zbierame takúto spätnú väzbu. Konkrétne v tomto prípade sme na 76% pozitívnej spätnej väzby. Čo sa môže zdať, že je málo, ale veľakrát ľudia hodnotia spätnú väzbu negatívne kvôli tomu, že nedostanú pozitívnu odpoveď. Nie, že by odpovedal chatbot nesprávne, ale nepoteší ich tá odpoveď, že čo majú napríklad urobiť. Tu máme vyslovene ešte aj takéto políčko hore, aby človek v prípade záujmu, že by chcel rovno ísť klásť vlastnú otázku, nemusel prechádzať tou stromovou štruktúrou, ale rovno vlastne sa cez toto dostane k tomu políčku, že môže napísať svoju vlastnú otázku. Spýtam sa, či sú nejaké otázky, alebo budú až potom? Asi až potom. Takže toto je už chatbot, ktorý funguje verejne voči štátnej správe, voči svojim klientom na báze umelej inteligencie naozaj s veľmi, veľmi vysokou mierou presnosti. Dá sa to docieliť. K tomuto ešte poviem, že rozsah tých podkladov, ktoré má zdravotní poisťovňa ministerstva vnútra, je naozaj nemalý. Tam sme sa rozprávali asi zhruba o 2000 stránkach, ktoré sme spracovávali ako podklad, ako zdrojový materiál pre umelú inteligenciu. A ešte to nie je všetko, stále sa na stránke samozrejme mení obsah. Tým, že sa mení obsah, my si potrebujeme sledovať tú stránku, skrejpujeme tú stránku a pretrénovávame aj nové časti, ktoré na stránke pribúdajú alebo sa menia, tak aby naozaj tá umelá inteligencia v rámci chatbotu odpovedala správne. Čiže nie je to úplne automat, je to neustála práca aj raz za 2 týždne, kde kontrolujeme tie zmeny a kontrolujeme aj odpovede na tie otázky, aby sme naozaj tú vysokú mieru správnosti odpovedí udržali. Ďalej by som vás rada predviedla ďalším prípadom použitia. Trošku som si vybrala také prípady, aby boli rozdielne. Toto je portál Slovenského ministerstva vnútra, kde je chatbot ako pomocník pre školy. Školy je školské zariadenia. Na Slovensku sa raz ročne zbierajú informácie o školách, o počte žiakov, počte učiteľov, rôznom spôsobe ich návštevy, vyučovania a tak ďalej. A je to podklad pre financovanie škôl. Čiže veľmi dôležité pre školy, aby to mali správne vyplnené. A ako to už býva v tej štátnej správe, tak bohužiaľ musia údaje zadávať do 3 systémov a vôbec to nie je jednoduché. A dosiaľ to fungovalo tak, že v tom období od 15. septembra, zhruba tie 3 týždne, kedy sa mali vyplňať všetky to údaje do tých systémov, bolo ministerstvo školstva úplne pomaly zahltené. Každý zo škôl, kto poznal akéhokoľvek človeka na ministerstve, tak tam volal. Nedalo sa vôbec nikam dovolať, nevedeli to povyplňať, nedalo sa, boli tie vyplnenia urobené chybne a neboli samozrejme urobené včasne. Na to sme im urobili opäť chatbota, ale chatbota, ktorý aj vie vytvoriť nový ticket. Čiže sú aj časti otázok, ktoré nevie
zodpovedať, lebo sú povedzme, že príliš špecifické, tak na to automaticky vytvára tiket a zároveň vytvárame automaticky odpoveď na tie tikety. Čiže aj maily spracovávame, aj tie tikety. V tom chatbote to iba je veľmi jednoduché, opäť aj stromová štruktúra, aj maminú otázku, ale chcem vám iba ukázať, že vieme ísť aj do takého detailu, ako ukazovať presne, kde v tom systéme čo treba vyznačiť. Že napríklad otázka, kde zapíšem dieťa v striedavej starostlivosti. A systém mi krásne vypíše všetko presne podľa toho, že kde sa to zapisuje. Inak to len odbočka, ale možno sa aj budete čudovať, ale deti chodia aj každý druhý týždeň do rôznych škôl. Chvíľočku to trvá, kým sa to načíta. Ale ukáže aj krásne v tom systéme, vidíte už tu na tejto stránke, že presne ukáže, kde sa to treba, dá sa to aj zväčšiť samozrejme, keď sa to dopíše. Aby ten používateľ, čo sú teda obvykle riaditelia škôl, aj škôlok, aby to presne vedeli, že kde, akým spôsobom to majú zaznačiť, na čo si tam dať pozor a podobne. Takže toto len tak v krátkosti som vám chcela ukázať. Aj toto je spôsob, ktorý vie veľmi pomôcť. Denne tá umelá inteligencia odpovedá na 3000 dotazov. V porovnaní s tým, že si predstavte, že toto je počet dotazov, ktorý predtým mali školy na jedno ministerstvo. Pozabudla som ešte povedať pri tej zdravotnej poisťovni ministerstva vnitra, že tam sa pohybujeme zhruba 3 až 4 tisíc dotazov mesačne, ktoré odpovedá umelá inteligencia. No a posledný príklad, ktorý vám ukážem, je trošku z iného súdka. Nejedná sa o chatbota, jedná sa o agendu vybavovania štátneho občianstva. Prejdem rovno ešte do systému, aby som vám ukázala, ako to funguje. Úplne všeobecne, kým vám ukážem konkrétny príklad, žiadosti o štátne občianstvo sa podávajú v papierovej forme. Je to zhruba takáto buksla, ktorá príde a teraz sa už začali tieto žiadosti skenovať. Čo to ale znamená pre toho pracovníka? On si otvorí a má takto zoznam, takéto množstvo rôznych žiadateľov. Vlastne nevie o žiadnom nič, keď si nejakého rozklikne, tak tam má takto iba naskenované tie žiadosti. PDF-ka, ktoré vlastne nemajú vôbec žiadne meno, nevie, čo v nich je a tak ďalej. Musí si každú rozkliknúť, zistiť, čo tam má a potom ide spracovať tie žiadosti. Je to relatívne veľmi pracné, jedna žiadosť trvá spracovať zhruba 2-3 týždne, aby naozaj ten pracovník, ten metodik, ktorý ju spracováva, overil všetky tie dokumenty. My sme z ministerstvu vnitra pomohli s tým, že zatiaľ teda v rámci proof of conceptu sme im vytvorili aplikáciu, ktorá im to vie spracovávať a hneď vám ju ukážem. Predtým vám ale chcem ukázať, že teda takto sú tie PDF-ka, ktoré sa dostanú k pracovníkovi a tu vám chcem ukázať jedno PDF-ko, ktoré, aby ste si vedeli predstaviť, ako vyzerajú tie podklady v tej žiadosti. Vyzerajú takto. Oskenovaný rodný list napríklad. Čiže veľmi niečo zložité pre toho pracovníka, aby vôbec to prečítal, lebo je to veľmi ťažké prečítať aj očami, ale umelá inteligencia to prečítať vie a vie to spracovať. Aha, ale ja som vám toto neukazovala, nevadí. Ospravedlňujem sa. Potrebujem vám ukázať iný dokument, inú stránku. Joj.
Tak prepáčte. Takže toto som vám chcela ukázať, tento dokument, ktorý verím, že už teraz vidíte, že takto vyzerajú tie dokumenty, ktoré prichádzajú na to spracovanie, že sú, vidíte, toto je napríklad rodný list zo Sovietskeho zväzu. Že naozaj to nie je jednoduché prečítať ani človekom. Tak toto vyzerá. Vrátim sa k tomuto. Čo my sme spravili, je teda jednoduchá aplikácia, ktorá umožňuje spracovanie týchto dokumentov, jednak vo forme, aby bola prehľadná. Čiže tie prípady, ktoré som vám predtým ukazovala, že človek to má iba v PDF-kách, tak tie PDF-ka spracovávame tak, že ku každému už napíšeme, že čo je to vlastne za typ dokumentu. Tuto sú jednotlivé prípady, ktoré teda spracovávame. Poďme sa pozrieť na ten konkrétny prípad, ktorý som vám ukazovala napríklad tu. Takže tu vidíte, že tu je ten konkrétny žiadateľ, ktorého som predtým ukazovala ten rodný list, ale len pre zaujímavosť. Všetky tie PDF-ka, ktoré mali tí pracovníci zatiaľ len vo forme, že 1 podtrhovník 18, už máme umelou inteligenciou prečítané a označené, čo je to za konkrétny dokument. To je teda taká prvá fáza, ale teda môžem povedať, že už aj táto fáza je veľmi nápomocná pre tých pracovníkov, lebo v rámci umelej inteligencie zaradíme dokument podľa klasifikácie, čo to je za kategóriu, základné dokumenty žiadosti a pod kategóriu je to konkrétne teda žiadosť o udelenie štátneho občianstva. Vytiahneme z toho najdôležitejšie informácie, takže nie je potrebné nevyhnutne čítať kompletne celú aplikáciu, tu sú najdôležitejšie informácie. Opäť umelá inteligencia vytiahne zhrnutie toho obsahu, čiže podľa jednotlivých tých bodov, také najkľúčovejšie veci, netreba čítať napríklad rukou písaný text, alebo taký, jak som vám ukazoval pred chvíľkou. Toto je zatiaľ zhrnutie dokumentu. Ukážem vám aj ten, ktorý som vám ukazoval, ten rodný list, že takto ho napríklad spracuje umelá inteligencia, opäť vytvorí kategorizáciu, je to podkategória rodný list. Namiesto toho ťažkého lúštenia z toho dokumentu máme napísanú anotáciu, že teda čo je dôležité, sú samozrejme nejaké dátumy, roky narodenia a podobne, detálne zhrnutie toho listu a možno zase stiahnuť ten dokument, ktorý som vám už ukazovala. Čo je na tom ale dôležité, je to samotné hodnotenie. Že tu je hodnotenie toho konkrétneho pána, konkrétne to je pán Topor z Ukrajiny, kde máme nejaké jeho celkové skóre, splnenie podmienok a kritické problémy v tomto prípade 0. Poďme sa na to pozrieť. Čo my v tomto prípade robíme? Ideme vyslovene podľa zákona, podľa jednotlivých paragrafov, aké rôzne podklady a dokumenty sa vyžadujú podľa jednotlivých paragrafov zákona. Čiže hodnotíme jednotlivé sekcie z hľadiska rodinná integrácia, sociálna integrácia a tak ďalej. A umelá inteligencia si jednotlivé tie dokumenty, ktoré som vám ukazovala, priradí k týmto konkrétnym kategóriám a hodnotí, nakoľko spĺňajú teda požiadavky stanovené zákonom. Takže napríklad, keď pôjdem rovno do tejto prvej, tak tu umelá inteligencia vytiahla, ktoré dokumenty sme analyzovali. Žiadosť o udelenie štátneho občianstva, vyjadrenie cudzineckej polície. Ďalšie neboli, takže napísala, že aké chýbajú. Napríklad dokumenty prokazujúci rodinné vazby. V rámci tých dokumentov má nejaké kľúčové zistenia. Že to je nesmierna úspora pre tých pracovníkov, že už vôbec to má roztriedené a má to takto rozkategorizované, že aké dokumenty tam sú, čo som z nich zistil. Na to robí hodnotenie, pozitívne v tomto prípade nebolo. Máme nejaké negatívne hodnotenie, zhrnutie toho, kľúčové body, odôvodnenie a ďalšie kroky. Tak to ukážem po ďalších aj prípadoch. Tento je ešte relatívne jednoduchý, ale napríklad takáto príjmy a ich zdroje je veľmi zložitá vec. Neexistuje na to totižto nejaká jednoduchá šablóna, že človek musí mať takýto alebo takýto príjem, aby mu bolo udelené štátne občianstvo. Musí mať príjem taký, aby zodpovedal jeho životnému štandardu a nezaťažoval český štátny rozpočet. V
tomto prípade teda tá umelá inteligencia musí naozaj vyhodnotiť aj to, aké má zázemie, akú má rodinu a aký má k tomu príjem. Opäť tu teda v rámci príjmov máme zoznam všetkých dokumentov, tu ich je teda podstatne viacej, ktoré umelá inteligencia hodnotila a z nich vytiahla opäť tie kľúčové zistenia. Ako je mesačný príjem, potvrdenie o zdaniteľných príjmoch a tak ďalej. Veľmi výborný podklad pre tých pracovníkov, že nemusia naozaj každý jeden dokument, každú zmluvu čítať. Máme s nimi také už skúsenosti, že oni niekedy majú zmluvu, ktorá má 25 strán a oni v nej musia hľadať tú jednu naozaj kľúčovú dôležitú informáciu. Toto už vie vytiahnuť umelá inteligencia. A ešte znova sa vrátim k môjmu predchádzajúcemu speakerovi, kde hovoril, že nenahradí úplne všetkých. A to teda potvrdzujem aj ja, že stále to robíme formou, že áno, urobí nejakú predprípravu a potom to pracovník skontroluje a zhodnotí. Takže tu, keď sa vrátim, teda tu sú nejaké pozitívne zistenia, zhrnutie, kľúčové body a môžeme ísť na ďalšie hodnotenie. Že takýmto spôsobom veľmi výrazne uľahčuje to spracovávanie. Nie len, že teda netreba naozaj čítať dokumenty, ktoré sú ťažko čitateľné, ale má ich teda predpripravené, na to je samozrejme podmienka toho skenovania, označené, ktoré dokumenty, kam patria, čo všetko v nich je, aké sú tam dôležité informácie a hodnotenie z pohľadu zákona. Celkové zhrnutie a odporúčanie vidíte tu, doporučeno ke schválení. Tak Slávko, nevím, jak jste na tom se svojí prezentací, pomalu se nám čas nachyluje. Tak případně dopovězte to, co jste potřebovala, ale... Ano. Super, tak moc krát děkuju za tu prezentaci, za veškeré ukázané příklady. Máme tady řadu otázek na vás. Času už tolik nezbývá, ale aspoň některé základní. Mě zaujal ten poslední projekt, který jste vlastně ukazovala, představovala. Týká se to vlastně velmi důležitého tématu, schvalování žádosti o občanství. Vy jste říkala, že stejně je důležitý ten člověk, ten úředník, který má připravené podklady a na základě nich může vlastně definitivně nějakým způsobem jako rozhodnout. Jak vlastně kontrolujete, že ti lidé se nespoléhají na tu AI a že doopravdy nějakou míru kontroly toho, co jim ten systém předpřipraví, že si to skutečně prochází? Je veľmi dobrá otázka, ale stále je to ich zodpovednosť. Čiže keby bolo tak isto, jak to bolo dosiaľ, že museli to prejsť, alebo to odflákli, keď to tak poviem, tak vlastne na tom sa vôbec nič nemení. Stále je ich zodpovednosť, ich pracovná náplň, komu to je udelené a či je to správnym spôsobom rozhodnuté. Rozumím, v tomhle případě si umím představit, že by bylo vlastně fajn toho klienta, v tomhle případě ministerstvo vnitra, jestli jsem to správně pochopil, asi instruovat, nebo ministerstvo vnitra by samo mělo mít nějaký systém kontroly, že ti lidé slepě nespoléhají na ty systémy a že tu kontrolu doopravdy provází. Ještě jedna neúplně jednoduchá otázka na vás a ta souvisí vlastně s existujícím AI Actem, evropskou legislativou. Umím si představit, že takovýto systém, který rozhoduje o důležitých věcech, může spadat do nějaké vyšší kategorie rizikovosti. Jak s tím pracujete? Áno, tak my vlastne s tým pracujeme tak, že nespracovávame tie osobné údaje. Tie sú zašifrované a my ich nespracovávame. Aj to, čo som vám ukazovala, boli fiktívne údaje, lebo my vám nemôžeme ukazovať žiadne osobné údaje. Rozumím. Jak máte otestovanou ještě spolehlivost? Jak přesný ten systém při té přípravě je, respektive jak často dělá chyby? Viete čo, to je veľmi, veľmi dobrá otázka, ale nedá sa na ňu úplne presne odpovedať. Pretože aj každý ten pracovník dokonca rozhoduje pri tých žiadostiach inak. Čiže aj jeden človek sa pozrie na rozhodnutie umelej inteligencie, že jeden ju posúdi, že je to správne rozhodnutie a iný ju posúdi, že nie je úplne správne alebo čiastočne. Čiže tam sa pohybujeme niekde nad 80%, čo sa zhodujeme a potom sa o tých 20% teraz rozprávame a naozaj záleží od konkrétnych metodikov a pracovníkov, ako na to pozerajú.
Opět podobná otázka jako u předchozího řečníka. Jestli někde deklarujete použití AI v tom procesu, respektive jestli váš klient o tom někde informuje, nebo je to jako interní záležitost celého toho procesu zpracování těch žádostí? Zatiaľ je to interná záležitosť, je to interný pomocník zatiaľ. Bezvadný. Pak bych se ještě rád vrátil k tomu chatbotu, který jste vlastně prezentovala v úvodu. Máte nějaké perličky z natáčení, myslím tím nějaké excesy, dotazy, kdy se uživatelé toho chatbota snaží toho chatbota rozhodit nebo pokládají naprosto bizarní otázky? Úplne. Viete čo, samozrejme kladú otázky typu, ako pôjdeš so mnou na pivo. A to je presne, keď som hovorila, že niekedy dostaneme negatívnu spätnú väzbu, tak napríklad v tomto prípade dostaneme negatívnu spätnú väzbu, keď chatbot odpovedá, že ja nemám fyzickú podobu a teda nemôžem ísť s vami na pivo. Jak pracujete s tím, když chatbot neodpoví? Respektive, když zjistíte, že nedokázal najít správné odpovědi? Viete čo, musím povedať, že v 99% hľadáme, či nie sú rozporuplné informácie v zdrojových podkladoch. To býva úplne najčastejšie dôvod nesprávnej odpovede a naozaj v 99% prípadoch sa to vždy ukázalo, že áno, na stránkach sú niekde napísaná informácia tak, ale potom v hĺbke na nejakej ďalšej, možno už aj veľmi dávno starej a zabudnutej podstránke sú tie informácie napísané inak. To znamená, že nám vlastně AI pomáhá s tím identifikovat vlastně problémy nebo mezery, které ve vlastních procesech a dokumentech máme, jestli to správně chápu. Presne, ako hovoríte. Veľakrát si naši klienti vlastne musia toto ujasniť, ale my aj pomocou tej inteligencie veľakrát tie rozpory vieme nájsť. Super. Jak se vyrovnáváte s tím neustálým překotným technologickým vývojem, kdy vy používáte chatbota nebo u těch ostatních projektů nějakou technologii, která se vám vlastně mění pod rukama a vlastně každých x měsíců byste mohli upgradeovat na nový, lepší jazykový model. Jak se vám s tímhle pracuje? Aj to veľakrát robíme, že upgradeujeme, ale testujeme to a niekedy sa vraciame dokonca k úplne starším modelom. Pre Slovenskú sociálnu poisťovňu napríklad pomocou umelej inteligencie riešime výpočet doby poistenia a to sme sa museli napríklad vrátiť na verziu GDP3, ktorá práve tento špecifický prípad vedela riešiť s najväčšou presnosťou. Poslední otázka na závěr, nebude úplně jednoduchá, ale přesto vás poprosím o stručnost. Já jsem pochopil, že například u toho chatbota vy poskytujete svému klientovi nějakou kontinuální podporu, kdy vlastně dotrénováváte nebo dopilováváte toho chatbota. Na jak dlouho vlastně máte smlouvu a jak se vůbec pracuje s AI projektem v rámci veřejných zakázek? Je to stejné jako jakákoliv jiná veřejná zakázka nebo má to nějaká specifika? Táto verejná zakázka bola konkrétne vypísaná tak tesne pred Vianocami, ak si dobre spomínam, a odovzdávala sa 6.1., čo bolo dosť náročné obdobie. Je špecifická možno iba tým, že vyžadovala referencie konkrétne v oblasti umelej inteligencie, čo ešte nemá príliš veľa dodávateľov, ale inak je vypísaná úplne štandardne a je na obdobie 5 rokov, ak si dobre spomínam. A v rámci tých 5 rokov je tam aj podpora prevádzky, vrátanie tých aktualizácií. Jasně, rozumím. Moc krát vám děkuji jak za prezentaci, tak za odpovědi na naše otázky a přeju vám krásný zbytek dne. Naschledanou. Ďakujem veľmi pekne, dovidenia. Tak, to byla Slávka Šikorová ze společnosti Predu.